Ahojte, ja som Martin Mlačina, pochádzam z Bratislavy a študujem na Strednej odbornej škole poľnohospodárstva a služieb na vidieku. A chcel by som vám dnes ukázať našu školu. Poďte so mnou. A toto je naša učebňa chovu. Toto je naša učebňa pestovania rastlín. Toto sú naše skúšobné polička, na ktorých pestujeme rôzne plodiny a skúmame rôzne choroby a škodcov. Toto je naša učebňa chémie, kde sa učíme chémiu a máme vlastné laboratórium, v ktoré robíme napríklad nejaké pokusy alebo experimenty. A toto je učebňa ekonomie. V 3. ročníku je možnosť vybrať si voliteľný predmet, ako napríklad poľovníctvo, záhradníctvo alebo včelárstvo. A tu máme náš úľ. Takže vítajte v našom zvieracom areáli. Máme tu králiky, ovce, sliepočky a husy. Ja študujem odbor agropodnikanie farmárstvo a na praxi sa takto staráme o zvieratka alebo o náš sad. Ak sa vám toto video zapáčilo, tak neváhajte a poďte študovať k nám na našu školu.